výťazného týmu, fantastického trénera, o ktorom si o chvíľu niečo povieme. Poďme na to, ako prvý prichádzajú brankári, 16 čistých štítov, najväčšia obrana ligy, Martin Vantruba a Martin Chudý. Pozdravte vašich fantastických golmanov, Martin Vantruba, objav našej ligy a Martin Chudý, 11+5, počet čistých štítov, brankári, ktorí všetko strážili a ktorí nám pomohli. Samozrejme sprísnený práca celého týmu. Predstavujte si ďalších našich hráčov. Prvý obránca počas celej sezóny Andrej Kadlec. Ďalší vynikajúci obránca, skúsený futbalista, ktorý v minulosti prišiel z Nitry sem do Trnavy, Martin Todt. Ľavý kraj obrany a číslo 20, Matúš Čonka. Na jar, jeho skvelý alternant, futbalista, ktorý sem prišiel na hostovanie z Pražskej Sparty a teší sa z titulu, Eldar Čivič. Skvelí hráči z stredu zálohy, celosezónna opora, ďalšia posila z minulého roka, reprezentant Rakúska Jasím Prelivan. A jeden z jeho záložných partnerov, Anton Sloboda. Poďme pozdraviť ďalších hráčov. Chlapec, ktorý chodieval fandiť na tribúny a teraz je na svojom drese Trnavy, Erik Jirka. Veľký potlesk pre chlapca, ktorý začiatkom septembra urobil návrat do Spartaka Trnava a dnes určite neľutuje. Ján Lasko. Ďalšia z predsezónnych posíl, bez ktorej si vaše víťazné ťaženie nevieme predstaviť. Vachtank Čanturišvili. Jarná posila, ktorá vám priniesla víťazné góly proti Senici a pri zdolaní Slovana, Reggie Ofosu. Ďalší z hráčov, ktorí trpezlivo čakali na svoju šancu a stali sa súčasťou majstrovskej partie, Tomáš Brigant. Sú tu spolu s nami samozrejme všetci ďalší hráči. Pozdravme ďalšieho muža z kalopevných zadných radov, stoper Ivan Hladík. Prvý gól na ceste za titulom, ešte v úvodnom kole, Štefan Pekár. Ďalšia z predsezónnych posíl Spartaka Trnava. Z minulého roka je vo farbách tohto červeno-čierneho klubu a volá sa Kubilaj Yilmaz. Ďalší člen majstrovského týmu Spartaka Trnava, najlepší strelec novopečeného majstra, 5 gólov v slovenskom pohári, 7 gólov vo Fortuna lige, Marvin Enzo. Ďalší člen majstrovskej partie, dnes sme ho videli v akcii, Andrej Lás. Prvá sezóna Spartaku a prvý titul. Rovnaká skutočnosť platí o ďalšom vašom hráčovi, Ilia Čeredničenko. A na záver si nechávame mužov, ktorí viedli vaše mužstvo s kapitánskou páskou. A dnes hrdo, s jedinečným pocitom, vyjeli na hlavu majstrovskú trofej. Kapitáni Boris Godál a Lukáš Grešák.